Priatelia, tak viete veľmi dobre, že ja nezvyknem dávať nejaké takéto videá alebo reakcie z videa, ale toto sa jednoducho nedá. Práve som si bol na pošte zobrať papier z polície, že predvolanie svedka, to vám musím ukázať. Neviem, či tam bolo vidno, ale možno, že áno. Z národnej, počúvajte dobre, z národnej protiteroristickej jednotky ma predvolali na výsluh, viete za čo? Za prečin podnecovanie národnostnej, rasovej a etnickej nenávisti veľkoplošnými plagátmi s výrokom rodina je muž a žena, stop LGBT. Ja sa chcem spýtať, či naozaj to je pán vyšetrovateľ major Holéci myslí vážne, že teda polícia ide za takéto veci a národná protiteroristická jednotka vypočúvať poslancov Národnej rady, vypočúvať predsedov opozičnej strany. Spravte si názor sami, ale ja vám chcem povedať iba jedno, žiadne takéto výsluchy, ani obvinenia, ani čokoľvek, zastrašovania na nás jednoducho neplatia a nefungujú a nikdy, nikdy neustúpime z našich hodnôt a nikdy neustúpime z nášho cieľa ochrániť Slovensko pre naše deti a ďalšie generácie.